V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Drahý náš milovaný otec biskup Peter, som veľmi rád, že si prijal pozvanie na dnešnú púťku cti svätého Kozmu a Damiána. Je to každoročná púť, ako vieme, tak sa tu schádzame ako pútnici, aby sme aj týmto dvom svätcom poďakovali za ich orodovanie u nebeského Otca, aby nám teda vyprosili aj to Božie požehnanie pre každého jedného z nás, aj pre biskupskú službu. A chcem, aby ste sa tu naozaj cítili dobre, aby sme svojím životom a svojím správaním oslávili všemohúceho Boha, Otca nebeského. A ešte zdejší farník. Vážený otec biskup, dovolte, aby som vás v mene svojom aj v mene veriacich našej farnosti, ako aj všetkých túto prítomných veriacich, vás čo najsrdečnejšie privítal pri tomto kostolíku a na tomto pútnickom mieste. Verím, že si unesieme silný duchovný zážitok a veľa milostí pri slávení tejto svätej omše. Ešte raz veľa vďaka, že ste prijal pozvanie. Ešte dovolte mi, aby som ospravedlnil pani farárku. Tá mi volala, že má mamu v nemocnici, tak išli za ňou a pani starostku, ktorá je v pokročilom štádiu tehotenstva, tak si netrúfa si prísť, takže sme ich ospravedlnili. Dovolte mi ešte na začiatku svätej omše takú technickú poznámku. Keď sa pôjde pozrieť do kostolíka, dávajte si pozor, je to v podstate stavenisko, aby sa niekomu niečo nestalo. A v neposlednej rade, neviem, či to sem patril, keď nie, tak dúfam, že mi to odpustia duchovní, že až bude taká zbierka na spoluúčasť pri reštaurovaní tohto kostolíka. Takže ešte raz veľa vďaka, pán biskup, že ste prišiel a že ste prijal teda pozvanie a že nám vyslúžite túto svätú omšu. Ďakujem, pán Boh zaplať. Ďakujem aj ja. Raz, dva. Raz, dva. Ďakujem veľmi pekne za slova pozdravu a privítania. Samozrejme som aj ja som rád, že po mnohých rokoch, viac ako 11 asi, tu môžem byť opäť na tomto starobilom a milostivom mieste. Ako pán farár povedal, je to taká naša púť. Ja chcem túto svätú omšu obetovať za vás, za pútnikov, ale keďže svätý Kozma a Damián majú čosi spoločné aj s lekármi a zdravotníkmi, sú ich patrónmi, tak chcem pri tejto svätej omši myslieť aj na všetkých pracovníkov v našom zdravotníctve. Teraz už, tak ako to robievame vždy na začiatku svätej omše, poľutujme svoje hriechy, slabosti, zlyhania, aby sme vo svojich srdciach pripravili dostatok miesta pre Pána a jeho dary. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa.
Sláva Bohu na výsostiach. Pokoj ľuďom v dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Pane, oslavujeme ťa spomienkou na svätých mučeníkov Kozmu a Damiána, ktorých si voviedol do večnej slávy. Prosíme ťa, sprevádzaj aj nás svojou prozreteľnosťou na ceste k Tebe. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Amosa. Toto hovorí všemohúci Pán. Beda tým, čo bezstarostne žijú na Sione, a tým, čo sa cítia bezpeční na vrchu Samárie. Tým, čo spávajú na posteliach zo slonoviny, lenošia na pohovkách, jedávajú baránky zo stáda a vykrmené telatá zo stajne. Vyspevujú si za zvuku harfy, vymýšľajú si hudobné nástroje ako Dávid, pijú víno zo širokých čias, natierajú sa najlepším olejom, ale nad skazou Jozefa sa netrápia. Preto teraz pôjdu na čele výhnancov do zajatia a prestane ulákanie povolačov. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Zachováva vernosť na veky, utláčaným prisľudzuje právo, hľadujúcim dáva chlieb a vyslobodzuje väzňov. Blahoslavený chudobný v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Pán otvára oči slepých, Pán dvíha skľúčených, Pán miluje spravodlivých, Pán ochraňuje cudzincov. Blahoslavený chudobný v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Ujíma sa siroty
vdovy, ale hatí cesty hriešnikov. Pán bude kráľovať na veky, tvoj Boh Sion, z pokolenia na pokolenie. Blahoslavený činovný Boh, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Boží človek, usiluj sa o spravodlivosť, nábožnosť, vieru, lásku, trpezlivosť, miernosť. Bojuj dobrý boj viery a zmocni sa večného života. Veď dom si povolaný a zložil si pred mnohými svedkami dobré vyznanie. Prikazujem ti pred Bohom, ktorý všetkému dáva život, a pred Kristom Ježišom, ktorý dobrým vyznaním vydal pred Ponciátom Pilátom svedectvo. Zachovaj prikázanie bez poškvrny a bez úhony až do príchodu nášho Pána Ježiša Krista, ktorého v prvom čase ukáže blahoslavený a jediný vládca, král kráľov a pán pánov. On jediný má nesmrteľnosť a prebýva v neprístupnom svetle. Jeho nik z ľudí nevidel ani vidieť nemôže. Jemu česť a večná vláda. Amen. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Aleluja, aleluja. Ježiš Kristus, hoci bol bohatý, stal sa chudohobný, aby ste sa vy jeho chudobou obohatili. Pán s vami, I s duchom tvojím. čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal farizejom: bol istý bohatý človek, obliekal sa do purpuru a kmentu a deň čo deň prepichovo hodoval. Pri jeho bráne líhal akýsi žobrák menom Lazár, plný vredov. Túžil nasýtiť sa z toho, čo padalo z boháčovho stola, a len psi prichádzali a lízali mu vredy. Keď žobrák umrel, anjeli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Zomrel aj boháč a pochovali ho. A keď v pekle, v mukách pozdvihol oči, zďaleka videl Abraháma a Lazára v jeho lone. I zvolal: Otec Abrahám, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazára, nech si namočí aspoň koniec prsta vo vode a zvlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plameni. No Abrahám povedal: Synu, spomeň si, že si dostal všetko dobré za svojho života a Lazár zasa iba zlé. Teraz sa on tu teší a ty sa trápiš. A okrem toho je medzi nami a vami veľká priepasť, takže nik, čo ako by chcel, nemôže prejsť odtiaľ to k vám, ani odtiaľ prekročiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, oče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž 5 bratov, nech ich zaprisahá, aby sa nedostali aj oni na toto miesto múk. Abrahám mu odpovedal: Majú Mojžiša a prorokov, nech ich počúvajú. Ale on vravel: Nie, otec Abrahám, ak príde k ním niekto z mŕtvych, budú robiť pokánie. Odpovedal mu: Ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuveria, ani keby niekto z mŕtvych vstal. Počuli sme slovo Pánovo. Páne
Keby bolo teplejšie, by som vám povedal, posadajte si na zem a cítil by som sa ako Pán Ježiš na brehu Galilejského jazera, obklopený zástupmi. Uha, to je z toho, že tí starší si nechcú sadnúť. Poďte si sadnúť, voľa kto ešte. V uplynulých dňoch som bol niekoľko dní v Poľsku, vo Varšave a to je úžasná rovina. Nemáte kde oko oprieť, tak keď dnes večer pošlem nejakú fotku z tohto prostredia, budú závidieť, budú žiarliť, aké nádherné je toto naše Slovensko a v akom nádhernom priestore môžeme sláviť aj my túto najsvätejšiu obetu. Prišli sme sem, aby sme oslávili svätých Kozmu a Damiána, ktorí sú patrónmi tohto starobilého kostolíka. Pozývam vás, aby sme dnes sa trošku zamysleli, tak ako to robívame vždy v nedeľu, aby sme sa zamysleli nad Božím slovom, ktorý nás cirkev chce posilniť a povzbudiť do ďalších dní nášho života. Ja by som na začiatku položil každému z nás jednu veľmi konkrétnu otázku. Odpoveď nemusíte vykrikovať, stačí, keď si ju poviete sami pre seba. Žijete svoj život pre seba alebo pre druhých? Ja žijem svoj život pre seba alebo pre druhých. Pretože práve o tomto je dnešné evanjelium. Ono, keď ho počúvame na prvý krát, môže sa zdať, že je o bohatstve alebo chudobe, ale to nie je celkom tak. Podobenstvo o boháčovi a Lazárovi, ktoré Ježiš povedal farizejom, ale ktoré Ježiš tu a teraz hovorí každému jednému z nás a nám spoločne, pretože Božie slovo je stále živé, účinné a aktuálne. Toto Božie slovo, alebo týmto Božím slovom Ježiš nechváli chudobu ani neodsudzuje bohatstvo. Toto dnešné Božie slovo v prvom rade nám tak nenápadne, možno v tej prvej časti, pripomína skutočnosť večnosti, večného života. Ježiš v tom podobenstve hovoril, že obidvaja zomreli, aj boháč a Lazár. Jeden sa dostal do pekla a druhý sa dostal do neba. Teda ten prvý impuls dnešného Božieho slova spočíva v tom, aby sme pamätali, že sme boli Bohom stvorení pre večnosť, povolaní k večnosti. Že sme boli pozvaní, aby sme večne prebývali v spoločenstve s Bohom a žili jeho lásku. To je náš skutočný domov. Tento krásny svet, na ktorom nás Pán Boh necháva niekoľko desiatok rokov, to je len priestor, v ktorom mu máme dať najavo, a to svojim životom, či o toto pozvanie stojíme, alebo na toto pozvanie kašleme. Či chceme s Bohom žiť večne v Božom kráľovstve, alebo nám to je šumafuk, ako sa hovorí. Teda to je prvý odkaz Božieho slova. Pamätajme, že nežijeme len pre týchto niekoľko desiatok rokov, ale že žijeme pre večnosť a táto naša večnosť sa utvára a jej podoba sa utvára už tu na zemi, podľa toho, ako tu žijeme. Druhý impuls spočíva v tom spomínanom bohatstve alebo chudobe. Ani to nie je tá myšlienka číslo 1 tohto podobenstva a týchto Ježišových slov. Pretože samo o sebe bohatstvo ani chudoba nemusí byť ani dobré, ani zlé. Záleží, ako s jedným aj s druhým naložíme.
Veľmi pekne to vysvetľuje múdroslovná kniha Prísloví, kde nachádzame aj prosbu človeka. Pane, nedávaj mi ani bohatstvo, ani chudobu. Daj mi toľko, koľko potrebujem k živobytiu. Aby som na jednej strane nespíšnel, na druhej strane, aby som nemusel kradnúť. Veľmi múdre slová. Právom ich nachádzame práve vo Svetom písme. Áno, sú aj ľudia, ktorí ľudské šťastie a nešťastie zosobňujú s možnosťou alebo so životom v bohatstve alebo v chudobe. Ale nie sú to oni. Nie je to ani bohatstvo, ani chudoba, ktoré nás robia šťastnými alebo nešťastnými. Veď človek môže mať toho veľa, ale ten pocit spokojnosti mu môže chýbať. Alebo môže mať toho málo a predsa len aj na jeho tvári a živote sú vidno prejavy spokojnosti. Na druhej strane ani jedno, ani druhé netreba ani zavrhovať, odsudzovať, pretože poznáme mnoho pekných a šľachetných príkladov, kedy aj bohatý človek sa vie podeliť s ostatnými z toho, čo sa mu podarilo nazhromaždiť. Nemyslí len na seba. A na druhej strane niekedy tá príliš veľká bieda človeka môže srdce človeka postaviť aj proti Pánu Bohu s výčitkou prečo. Šťastie teda nezávisí od toho, či a koľko toho máme alebo nemáme. Šťastie človeka a zmysel človeka naozaj závisí od toho, aký sme, alebo inými slovami povedané, závisí to od toho, aké vzťahy vytvárame medzi sebou a koniec koncov, či svoj život vieme prežívať ako dar. Preto som v úvode položil tú otázku, či svoj život žijeme pre seba alebo pre druhých. V tomto spočíva skutočné šťastie človeka. Mnohokrát my sami sme sa už presvedčili, akí sme boli radi, spokojní a priam šťastní, keď sme mali vedomosť, že sme urobili niečo dobré pre človeka, ktorého sme tým urobili šťastný. Šťastie toho druhého je aj našim šťastím. Spokojnosť druhého je aj našou spokojnosťou. A nie je sa tomu čo čudovať, pretože ľudské srdce a človek sám, keďže bol stvorený na Boží obraz, je stvorený pre druhého. Nie pre seba. Pre druhého. Ak sa človek nevie v živote darovať, ak nevie výjsť zo seba smerom k druhým, nenájde osobné šťastie. Učia nás o tom mnohé krásne príklady šľachetných ľudí alebo svätých na pôde cirkvi, ktorí nám ukázali, že život pre druhých je naozaj požehnaný a krásny. Jedným z týchto príkladov sú aj svätci, ktorých dnes oslavujeme, svätý Kozma a Damián. Ich životopis hovorí o tom, že ako vyštudovaní lekári sa kresťania, presvedčení kresťania, sa snažili pomáhať, ba dokonca zadarmo, bezodplatne. A čo je ešte pozoruhodnejšie, životopis píše, že táto ich služba, ktorá bola ovocím ich
kresťanského života a presvedčenia priťahovala do cirkvi ďalších a ďalších. Príklady života pritiahol ďalší. Znamená, že ich život bol naozaj živým svedectvom Božej lásky. Muselo to byť až tak silné, že to iných dráždilo. Preto sa dostali do prenasledovania a preto položili aj svoj život. Teda zomreli ako mučeníci. A nie sú sami, ktorí nám ponúkajú takýto príklad. Včera sme slávili podobne svätého Vincenta, ktorý svoj život zasvetil chudobným. V našej generácii žila svätá matka Teresa, na ktorej živote sme opäť videli to isté, čo dokáže život, ktorý sa daruje. Takýto život, darujúci sa, pretvára tento svet. Nie je mocný tohto sveta, nie je slávny. Ľudia, ktorí sú aj malí, ale ktorí vedia milovať, ktorí vedia mať rád. Život, ktorý sa daruje. Ako som povedal, máme na to mnoho pekných príkladov, ale vieme aj o opačných príkladoch. Keď sa človek nevie darovať a keď potom z toho života aj osobného či spoločného je kríž a tragédia. Môžete žiť aj v manželstve, v rodine. Chlap sa môže oženiť, žena sa môže vydať, ale ak sa nevie darovať pre toho druhého, aké je to manželstvo? Aj kňaz, ak sa nevie darovať pre ľudí, aký je ten kňazský život? Je z toho len úradníctvo. Pozývam vás, teda bratia a sestry, možno ešte po zvyšok tohto dnešného sviatočného dňa, aby sme tieto impulzy Božieho slova, ale aj impulzy, ktoré plynú z príkladu života svätých Kozmu a Damiána, aby sme ich trošku dotiahli do tej takej našej osobnej konkrétnosti. Aby sme si tú otázku položili ešte raz, možno večer, pri našej večernej modlitbe. Žijem svoj život pre seba, alebo ho žijem ako dar? Prosme Pána, aby nám dennodenne dával pocítiť, že kráča s nami, že nás drží za ruku, že nás vedie, posilňuje a že s ním to môžeme dokázať. Že s ním sa dokážeme obetovať pre druhých. A že takéto obetovanie nie je našou osobnou tragédiou, nie je pokazeným životom, ale práve naopak. Je životom, ktorý prináša mnohoraké ovocie. Amen. Verím v Boha, i Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smolí, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ vyniesú ich živých
milosedenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Chlapci, dievčatá, bratia a sestry, svätí bratia Kozma a Damián dokázali obdivuhodne spojiť vykonávanie svojho povolania so svetosťou života. Prosme dnes Pána, aby sme aj my horlivo plnili svoje povinnosti a vzrastali vo svetosti života. A volajme: Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, uzdrav naše srdcia. Prosby za zdravie a Božiu pomoc. Pane, prosíme ťa za cirkev, aby svojim pôsobením a ohlasovaním evanjelia uzdravovala svet od každého zla a neprávosti. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, prosíme ťa za svetských predstaviteľov, aby vždy podporovali ochranu ľudského zdravia a primeranú lekárskú starostlivosť pre všetkých. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, prosíme ťa za lekárov, aby poctivo vykonávali svoje povolanie a ochotne pomáhali mierniť utrpenie a bolesť ľudí. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, prosíme ťa za všetkých chorých, aby nachádzali posilu pre svoj kríž vo sviatostiach a v Božom slove. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, prosíme ťa aj za nás samých, aby sme si vážili dar zdravia a vedeli ďakovať za všetky dobré dary. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane, požehnaj našu farnosť a daj, aby sme všetci žili a pracovali podľa Tvojej vôle. Pane, uzdrav naše srdcia. Pane Ježišu, nebeský lekár, vypočuj naše dnešné prosby a pomáhaj nám, aby sme horlivo konali svoje povinnosti a pritom neustále vzrastali vo viere a svetosti života. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, v deň víťaznej smrti tvojich svätých mučeníkov prinášame ti obetu, ktorej má pôvod a silu každé mučeníctvo, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami.
i s duchom Tvojím. Hore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože. Lebo svätí mučeníci Kozma a Damián podľa Kristovho príkladu vyznali Tvoje meno a vyliatím krvi poukázali na Tvoju obdivuhodnú moc, ktorou krehkých ľudí posilňuješ a upevňuješ ich odvahu stať sa Tvojimi svedkami skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa tu na zemi spolu s nebeskými zástupmi oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Teba teda, najláskavejší Otče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, tieto žertvy, tieto sväté a nepoškvrnené obety. Prinášame Ti ich najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev, v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Levom, s našim biskupom Viliamom a so všetkými, ktorí vyznávajú pravú katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Pane, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu zhromaždených. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich túto obetu chváli. Aj oni sami Ti obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s oslávenou cirkvou z úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu vždy Pannu, rodičku Boha a nášho Pána Ježiša Krista, ale i na svätého Jozefa jej ženícha a na Tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra a Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomea, Matúša, Šimona a Tadeáša, Lína a Kléta, Klimenta, Sixta, Kornela, Cipriána, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla, Kozmu a Damiána, i na všetkých Tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Pane, milostivo príjmi túto obetu, ktorú Ti predkladáme my, Tvoji služobníci i celá Tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji. Zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, láskavo urob túto obetu vo všetkom požehnanou, dokonalou, prijatou, duchovnou a ľúbeznou, aby sa nám stala telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojím umúčením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k Tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi. Vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich. Znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľadajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje smrtných vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Pane, my Tvoji služobníci, aj Tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umúčenia z mŕtvych stania i slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame Tebe, vznešenému Bohu, dary z Tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svätú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho pravca Abraháma i svätú a nepoškvrnenú obetu Tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, Všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anjelovi preniesť tieto dary na Tvoj nebeský oltár, pre tvár Tvojej boskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv Tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia s Pánkom pokoja. Prosíme ťa, Pane, daj im a všetkým, ktorí odpočívajú v Kristovi, prebývať na mieste blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, prived do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetuj, Agaty, Lucie, Agnesy, Cecílie, Anastázie a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva, nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze neho Ty, Pane, všetky tieto dary stále tvoríš, posvedzuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Dobrý deň, carství
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Chlapci, ahojte. Čau. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Ježiš,
nami. Cyrila Metod ťa priniesli k nám, dedičstvo vieru nám chráň. Od predkov našich cez nás sláva ti buď, nás cez potomkov našich sláva ti buď. Sláva ti za to, Bože, sláva ti buď, že tvoríš nás nový ľud. Náš národ ctí teba pod Tatrami, zachovaj náchraň ho pred hrozbami. Cyrila Metod ťa priniesli k nám, dedičstvo vieru nám chráň. Modlíme sa. Pane, zachovaj v nás svoje dary, a čo sme v deň spomienky na svätých mučeníkov Kozmu a Damiána prijali z tvojej štedrosti, nech nám prinesie pokoj a spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. A keďže máme aj nedeľu a sme na území teda našej farnosti, tak si ešte vypočujete farské oznamy. Sväté omše v budúcom týždni v utorok máme spomienku na svätého Hieronima, kňaza učiteľa. Svätá omša večer o 18:00 zomrela rodina Slávková a Kubíniová. V stredu máme spomienku svätej Terézie od dieťaťa Ježiš, Panny a učiteľky cirkvi. Svätá omša večer o 18:00 zomreli Michal, Anna a Ján. Vo štvrtok máme spomienku na svätých anielov strážcov. Svätá omša večer o 18:00 za farníkov. Máme prvý piatok mesiaci október. Svätá omša večer o 18:00 za zdravie a Božie požehnanie. V sobotu máme spomienku na svätého Františka Asijského. Svätá omša ráno o 8:00 za farníkov. Budúca nedeľa je 27. nedeľa v cezročnom období. Sväté omše 8:30 zomreli Anton a o 11:00 zomrela Mária, Vojtech a syn Ján. Máme teda aj prvý piatok mesiaci, spovedať budem ako zvyčajne pol hodinu pred svätými omšami. Na prvý piatok už od 17:00 bude vystavená Najsvätejšia sviatosť oltárna k tichej poklone. Nájdeme si čas a prídeme sa poďakovať a pokloniť Pánu Ježišovi prítomnému v oltárnej sviatosti za všetky milosti a dobrodenia uplynulého mesiaca. Potom bude prvopiatková pobožnosť. Chorých po domoch navštívime v piatok od 9:00 hodiny. Začína mesiac október, mesiac svätého Ruženca. Modlíme sa ho vždy pred svätou omšou. Na budúcu nedeľu 5.10. už aj bude prvé detské stretnutie, kde pozývam deti na stretnutie o 9:30 do Temešáku. A nakoniec patrí aj poďakovať teda predovšetkým dobrotivnému Pánu Bohu, že nám doprial také pekné počasie, že sme sa tu mohli teda zhromažiť a prísť sem a mohli sme sláviť túto svätú omšu. Potom ešte raz poďakovanie aj otcovi biskupovi, že tú dnešnú nedeľu teda zabudol na seba a myslel na nás a teda prišiel medzi nás a pozbudil nás aj svojimi slovami, svojou prítomnosťou. Úprimne Pán Boh zaplať darom Ježiš. Ešte, teda, aj ďalej ideme ešte poďakovať, dobre? Môžeme dobre. Takisto poďakovanie patrí samozrejme aj, že zabudli na seba, a teda prišli sem nám zaspievať nášmu spevokolu, na čele s Eukom Pán Boh zaplať vám všetkým za pekný spev. Za to, že aj Domino niekedy zabúda na seba a myslí na nás, že sa stará aj vierkou,
tento kostolík, a teda aj dnešnú slávnosť, Pán Boh zaplať. Takisto, že zabudli na sebe manželia Súkeníkovi, ktorí nás potom pohostia. Za to, že aj Adam zabudol na seba, že nás všetkých ste mohli počuť za ozvučenie s rodinou Pán Boh zaplať. A ďakujem naozaj všetkým vám, drahí bratia a sestry, že ste dnes teda zabudli na seba, mysleli ste aj na nás, na druhých, že ste teda aj priniesli nejaké to pohostenie, občerstvenie, aj našej pani Uhrovskej starostke ďakujem za sponzorstvo. Naozaj všetkým vám úprimne Pán Boh zaplať, že ste dnes prišli. Pochválený Ježiš Kristus. Otec biskup, býva už takou tradíciou, že ten celebruje teda svätú omšu, doslúži, dostane taký malý darček na pamiatku, tak ani hovoria piccolo regalo, som sa to, že vidíme, za nami je freska svätého Krištofa, patrona pútnikov, je to pútnický kostolík, tak na takú pamiatku, prosím vás, príjmite aj takúto pútnickú palicu so svätým Krištofom. Už je taká dvojfunkčná, dá sa u nej oprieť aj už potom, čo rozhodnete, tak tam si môžete svetenú vodu alebo nejaké niečo na prvú pomoc. Takže to už záleží na vás, čo. Dobre mi to dnes spadne, lebo nemám dnes berlu. Do týchto kopcov, čo budem brať ešte aj palicu. Tak to mám na miesto berly. Ja som veľmi rád, že pán farár počúval tú moju kázeň a že aspoň volá, čo si odniesie. Len ja som tej kázni zabudol jednu časť povedať. Už starnem aj ja. A však za takú putnickú omšu to není zas dlho. Že by som vám to dopovedal. Môžem sadnúť? Môžete si sadnúť. Lebo videl som tam, není tam čerstvé maso upečené, ale sú tam aj zákusky. Nie, že len, sú tam zákusky a tie nevychladnú. Tak ešte to môžem predložiť. To chcem povedať, že keď sa dnes teda v tom evanjeliu hovorí o bohatstve a chudobe, ja som mal možnosť vo februári navštíviť Afriku. Prvý raz v živote, Ugandu a Keniu. A bola to pre mňa veľmi, veľmi silná skúsenosť. Vedel som, že idem do chudobných krajín, ale že tam nájdem až takú biedu, tak to som si nemyslel. Veľmi ma to tak ako si poznačilo a v podstate doteraz si to nosím aj v hlave, aj v srdci. Kladiem si otázky, že prečo my sa tu máme až tak nadmieru dobre, prečo my si tu môžeme dovoliť kupovať aj naozaj všelijaké hlúposti. A tam máme bratov a sestry, našich súrodencov v Kristovi a tí nemajú často čo do úst vložiť. Taký najsmutnejší pohľad, ktorý som tam zažil, bol, keď sme boli v jednej škole. Tá škola bola ohradená vysokým plotom. My sme stáli na nádvorí tej školy a za plotom, na tom plote zvonku, boli navešané malé deti, ktoré chceli ísť do školy, ale nemohli, lebo nemali peniaze. To bol tak krutý pohľad aj mňa chlapa na takýto obraz, teraz si to nosím v srdci. Dnes tak to som povedal, že naozaj ma to tak poznačilo a v dobrom ma to poznačilo, myslím si. Uvedomil som si, že naozaj sa tu nemáme zle a že k životu potrebujeme oveľa menej z toho, čo sa snažíme, teda ako si tak nahromadiť. Teraz, keď niektorý pán farár naozaj takom dobrom sa mi niekedy pochváli, že aký oltár pozlátili, alebo akú sošku vynovili, však ja sa tak usmejem zdvorilostne, aby som ho neurazil, ale už sa neviem tým nadchnúť. Pretože vždy si spomeniem na tú Afriku. A pýtam sa, no, my tu zlatíme oltáre a tí ľudia tam nemajú čo jesť, alebo nemajú za čo chodiť do školy.
v jednej tej škole, ktorú som navštívil, tak celoročné školné pre jedno dieťa aj so stravou je 100 eur. Za 100 eur, čo to je u nás 100 eur na rok? Za 100 eur tam jedno dieťa môže celý rok chodiť do školy. A ešte mu dajú 2-krát najesť. Čo z toho vyplýva? Že naozaj buďme takí citliví a pozorní na to, čím všetkým my čo chceme a čím sa obklopujeme, ale buďme citliví aj na ľudí, ktorí nedostali toľko, čo sme dostali my. A ak je nám to možné, tak týmto ľuďom pomáhajme. Napríklad aj tými rôznymi projektami adopcie na diaľku. To sú veľmi dobré projekty, pokiaľ idú teda takými jasnými cestami. Tie reholné sestry mi hovorili, že najefektívnejšie investované peniaze do misií sú peniaze, ktoré podporujú školstvo, ktoré podporujú to, aby tie deti mohli chodiť do školy. Že to im otvára tým deťom nové možnosti. Tak už len toľko som chcel, lebo mi to vypadlo z tej kázne, ale zase to by bola dlhšia. Keď som to rozdelil na dve, nepríde to také bolestné. Tak sa ešte nerozchádzajme. Je milé, že sme tu v takomto neformálnom stretnutí a spoločenstve. Nech to spoločenstvo pokračuje aj po svätej omši, čo si teda, že je pripravené. Môžeme sa ešte stretnúť, porozprávať a tak ďalej. Na záver eucharistického slávenia príjmite moje pastierské požehnanie. No a ešte chcem poďakovať aj ja všetkým tým, ktorí sa snažia o to, aby bolo zachované teda to historické a to vzácne aj na tomto mieste. Pán s vami. I s duchom tvojím. Nech je požehnané meno Pánovo. Od tohoto času až na veky. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka.